fucking hoes and popping pillies, man, I feel just like a rock star. Takže starý ľudia, ja vás vítam u nového videa. Dnes to bude The Sims Mobile. Máme dať svoj vek, ja mám 13. Dobre, continue. Mám to tiše. A začneme hrať. A on to musí stiahnuť nejaké aktualizácie. Tak vidíme sa, keď to dosťahovalo. OK, takže dosťahovalo sa to. A môžeme ísť na to. Just means. OK. Ja chcem byť muž. Aha, no. Preto. Počkajte, najprv si dáme nejakú osobu. Oj, shit. To som nechcel. Dobre. Keď. Čiže sa začo stiahuje, ale to nevadí. OK, takže hlava. Ja mám asi nejakú takúto hlavu. Nie. To som nechcel. OK, change hair. Vlasy ja mám hnedé. A takéto určite nie. Ja mám asi takéto hnedé. Nie, takéto hnedé. Ešte to malo ešte hnedé. Takéto mám hnedé. A stále si to dávam. Takéto určite nie. Do takejto by som to dal. Takže, ďalej, obočie. Ja to dám trošku tichšie, lebo vám to asi kričí a potom nepočujete mňa. Takže, obočie, takéto nemám. Takéto mám. Presne toto. OK, ďalej. Bradičku ja nemám, takže fotka. A ja nie som taký čarný, takže si nastavíme poď. Som to malší. Takýto sa znie, takýto som. Tak. Oči. Tak. Tieto hnedé. A ja mám ale také šikmoké, nie? Takéto mám oči, takže ideme ďalej. Nos. Ja mám taký úzky a potom sa rozširuje, čiže asi tento. Áno. OK. Ideme ďalej. Ústa. Ústa ja mám takéto malé iba. Takže hodka. Make-up. Nechcem make-up nechceť. Make-up. Toto. OK. Ďalej. Hej, počkej, mi to tam zostalo. Šity. To okolo očí mi tam zostalo. Vrtienka. Bože, to som nechcel. Tak. Neviem. Presne sa vystihol svoju bradičku. Ucho! Také veľké nemám. Také to mám. Okej, ideme ďalej. Body. Ja som strašne tolstý, takže musíte toto. Také ty brucho. To mi sadne. Ja mám takúto kondičku, takže... Takže tak. A štýlý. Her and heads, her man. Takže apparel, to neviem. Aha. Tak
velkého krabice mám a i tričko, takže určitě normální rifle alebo kráť asi jenom sa to lepšie. A otázky, nosím stále také to nosím, on je v inej farbe. Prešiť je to tak. Make-up. Nechcem, ale nejde dať dole. Aha, dobre, máme ho dole. Nosím také brýle. Sú ale takéto svetlejšie. OK, naušnicu nechcem a zda sú nejaké silonky alebo čo. OK, máme ho. Back. Ešte meno. Takže dáme si, že to je neoriginálne, ale Bruno TV. Lebo keby som tam dal branč, tak by mi ukazovalo braní. Tu mám vyskúšané, takže hotovo, next. Create scene. Bruno TV. Tak, ale zdravá písnička. Tak. My house. To ani nepovedal, ale dobre. Takže. Quick. Ty vole. Ľudia. Čík. O fuj. Tak, vyčistíte toto. Nejaký box tu je. OK. Quick. Teče nám z hajzlu. Neviem, či ste si to všimli, ale dobre, budem slušný. Tečie nám voda zo záchoda. OK, asi vytopíme myši, teda susedov pod nami, takže OK. Napíšte potom, či chcete, aby som ďalej hral The Sims Mobile, alebo mám radšej natáčať The Sims Freeplay. To mi napíšte. Podľa mňa je Freeplay lepšie, ale... Ale dobre. Takže... To bude nejaký stolik. Kamo, kde si? On zdrhol tak, kde doprič. Odkryj to. Odkryj to. Pekne. Jak by proste strhol tak akčne. OK. Plus 50. Bathroom, jasný, že bathroom. Opravil záchod. Super. Počkajte. Tak. To by som dala asi sem. A v takejto farbe? Áno. Také trošku staromodné. Tak. Čup, máme to. First feature. Let's go. OK, Say hello. What the fuck? Hi, I'm Bella. Blah, blah.
Musíme ísť na mapu asi. Backside. Oh yeah. To si pamätám, to budeme robiť. Faber Station. OK. Start event. Alebo jak sa to hovorí. Takže. Make a coffee. Oj, pekne. Jedna káva. Give coffee to customer. That is good. Queen table. OK. Máme to. Skúsime sa porozprávať s ňou. Tak. Nice job. Už som skončil šichtu? No, paráda. Oho, shit. To je dobre toto. Next. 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 This is good. Ja. Go, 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 go. Starý dobrý song. Teda starý dobrý song. Oh, shit. Tak. Aha, klik. One quest. Collect. Clean up next room. Oh, shit. Oh, fuj. Ten rúžový koberec v tom. Nikdy by som si do izby nedal rúžový koberec. Preboha. Koho by to napadlo? No, to je dobré. OK. Bla, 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 bla. OK. Next, please. Máme spraviť ďalšiu šichtu. Tak. Spravím, že go to work a start event. OK. Go. Máme šichtu, skoro, hotovú. Kon sticky buttons. Reverse. Takže tak. Make fancy tea. This is good. Okay. I chápe. Ja chápe. Nebudeme to zatiaľ riskovať. Takže tak. This is good. Už na to mám. Oh! Teraz sa to musí zdariť. Tak. Dal som to Queen Cappuccino Maker alebo také niečo tam bolo. Completed the shift. Dobre, šichta je hotová. Úloha by mala byť splnená. Quest completed, jo. Collect. Crit summon view. To neviem, čo znamená, ale pokúsim sa o to, takže go home.
make friendly. Questa è un po' parada. Take a break. Relax on the sofa. Ok. Non so. Sim que és a que boas que tambor. Počkajte chvíli. Ok, ja som späť, ja som sa vám presunul do svojho klasického štúdia. Mám si tam šťastie. A presunul som sa tu preto, lebo som ležel na posteli a už mi bolo krk, takže... Takže tak. Quest. Take a break. Ale ďalšiu šichtu, tak dáme si break. Relax. Trošku si oddychneme. Je to hotové. Tak, complete quest. Ešte jeden. Zase šichtu. A zase do práce. Do práce. Ok, nepôjdeme do práce, ale... ja dúfam... Čakajte. Ja dúfam, že sa vám video páčilo. Prestaň textovať. Ja dúfam, že sa vám video páčilo. Ak áno, dajte like. Ak nie, dislike. A vidíme sa aj na budúce. Takže zdare.